Ahojte, vítajte v mojom ďalšom videu. Dnes tu máme špeciálneho hostia Michala Duveňa. Michal, čau. Čau. Michal je bývalý thai-boxer, ktorý má na konte nejaké profi zápasy aj amatérske zápasy a neskôr potom presedlal na úplne iný šport, na lezenie a teraz sa naplno venuje lezeniu. Ja dneska popri strihaní sa ho budem snažiť vyspovedať, aké boli jeho začiatky v týchto športoch a povie nám nejaký príbeh. A potom v druhej časti videa ma zoberie na lezeckú stenu. Ja konkrétne som nikdy neliezol, Michal bude dnes môj mentor a uvidíme, ako to dopadne. Poďte sa na to pozrieť. Dobre, Michal, tak ja iba ti to prestrihám ten vrch a urobíme fejdik, aby sme vyrazili kontúry a upravili to. Nebudeme robiť nejaké zásahy do toho, hej? Premýšľam, máme pripravené, dal som do ChatGPT, kto je Michal Dubeň a on nám bude hovoriť, či to je pravda alebo nie. Teraz zistíme, že či umelá inteligencia klame alebo hovorí pravdu. Takže ideme na to. Michal Dubeň, slovenský bojovník v thajskom boxe AK1, ktorý pochádza zo Slovenska a určitý čas zapasil za klub Ares Gym. Tak to je pravda. Je to pravda? Zatiaľ dobre, no. Majster Slovenska v K1 juniori 2015 do 63,5 kg. To asi je pravda. Pravda? Bojoval aj o titul majstra Slovenska Federácie VKN proti Cyrilovi Pažitnému. Zápas skončil remízou po kontroverznej situácii. No, akože... To čo je to pravda? Áno, to bol vlastne, ten zápas bol anulovaný. A to bola, akože, by som povedal, že veľmi veľká fraška. Kontroverzná situácia, čo sa stalo konkrétne? Vlastne išlo o to, že som trafil low kickom tohto supera blízko slabín a vlastne potom to akože faule, čo ja si myslím, že ja som ho trafil proste. Nechtiac. No isto nechtiac, ale bolo to regulárny kop. Nebolo to čisto proste do slabín. No a vlastne on nebol schopný pokračovať, takže vlastne ten zápas sa ako anuloval. Že nebol bez víťaza. Áno, bez víťaza, tak. A ešte je také známe, že si zapasil s aktuálnym, by som povedal, takým uznávaným stand-uperom Vaškom Sivakom. Áno, vlastne. Takže zapasil si s Vaškom Sivakom, to dopadlo ako a kedy to bolo a ako to vyzeralo? Vlastne bolo to na tom Slovak Open v Bratislave, bol ten zápas. Vlastne dovtedy ten Vašek všetkých svojich superov knockoutoval a ja som bol asi jediný, čo fakt, že bol taký vyrovnaný super pre neho a vlastne po tom zápase sme sa potom aj nejak skamarátili. Chodili spolu trénovať alebo tak, hej? A dohodli sme sa, že spolu budeme trénovať a bolo to super, no. A takto, keby sme pri tom Vaškovi, tak je to také zvučné meno, čo sa týka stand-upových, alebo teda bojových športov. Bol fakt taký dobrý, že povedal si, že talent, ale fakt bol taký kvalitný, lebo veľa ľudí hovorí. Jednak, že bol obrovský talent a v tej dobe akože brutálne trénoval, že makal na sebe. Až teraz je už také kontroverznejšie, sám si to priznal, že v tých posledných zápasoch tú prípravu tak už troška podcenil od flakov. A možno aj ten jeho životný štýl. Kedy si sa dostal ty do toho boxu? Začal som boxovať v Kysuckom Novom Meste. Dostal som sa k tomu vlastne cez jedného kamaráta, Marek Vlček vlastne sa volá, z Kysuce, ktorý tiež zápasil. Bol akože výborný bojovník, potom neskôr prešiel na kulturistiku, keď mal nejaké zdravotné problémy. V Kysuckom Novom Meste a potom do Aresu sa ako dostal? Tak to bolo vlastne tak, že po nejakom roku, ak som začal trénovať, tak som mal nejaký prvý amatérsky zápas. Pod Kysuckým menovým mestom ešte, pod tým klubom, hej? To bol vtedy Triglav Gym, sa volal ten gym. A vlastne z tohto gymu pochádza aj Leonard Borák, ktorý sa stále venuje bojovým športom. A my sme boli takí vyrovnaní. Váhovo? Aj váhovo, aj fyzicky, že... Ale ty si vyšší. Ja som vyšší, ale váhu sme mali dosť podobnú. Jasné. Zdravíme Lea Boráka. No a vlastne sme sa spolu začali tak ťahať a to je dôležité mať niekoho takého vyrovnaného pri sebe. A v tej dobe vlastne, keď sa prerábal gym v Kysuci, tak už som zápasil chvíľu, chodil trénovať vlastne do tohto Aresu. Takže už som aj poznal pár tých chalanov, tak bolo to jednoduché rozhodnutie, kam ísť. Jasné. A vlastne bolo to aj super rozhodnutie, lebo tréner žili v Arese, Ríšo Šimko, nás fakt, že dostal do Thajska, aj bol
jeden z prvých československých zápasníkov, ktorí zápasili v Thajsku. Aj vlastne bol šampiónom Lumpiny, čo sa málo komu podarí. Tam si už cítil väčšiu kvalitu tréningov a takže ťa dokázal lepšie pripraviť na taký profi zápas, hej? Že... Tak určite tá úroveň bola vyššia a hlavne tie kontakty a konexie vedel ma dostať do nejakých lepších zápasov a tak. Celkovo si boxoval tak aktívne koľko rokov? Pod tým režimom budeme sa odvíjať od toho režimu. Asi celkovo to bolo, že 8 rokov. Dobre, kedy nastal ten zlom, že sa začal lámať a nezotrval si v tom športe, v tom boxe teda, že tak si... Vlastne bolo to tým, že som skončil strednú školu a to bol taký ten zlom, plus to, že prišiel COVID a vlastne nebolo možné proste trénovať nejaký minimálne rok. A to bolo to obdobie, kedy sa to zlomilo a vlastne po škole som musel začať aj nejak pracovať, zarábať. Z finančného hľadiska sa tým thaiboxom v tej dobe, keď si teda bol na tej vrcholovej svojej úrovni, nedalo sa tým živiť po tej škole, že... Tak dalo sa jedine, že robíš nejakého trénera, ale to už nie si, že profesionálny športovec. Takže prestal si zapasiť aj trénovať. Tak ono to prišlo jedno s druhým spolu. Ono to už bolo tak, že ja som skúsil liesť už vlastne popri tom, ako som ešte mal aj nejaké zápasy. Že prvýkrát toto ma zaujíma, že ten prechod. Áno. Kedy nastal ten prechod teraz z boxu do lezenia? Že prvý kontakt s tým lezením bol v nejakom roku 2018. To vlastne išli moje sestry, že kde si videli, že lezenie, že nejaký šport existuje. Áno. A dohodli sa vlastne s mojím ujom, ktorý bol úžasný lezec. A vďaka nemu... Že už v rodine niekto liezol. Áno, v rodine vlastne. A bol úžasný lezec v tej dobe. Spravil aj niekoľko prvovýstupov. To znamenalo, že vyliezol nejakú cestu na skalách, čo nikto pred ním nevyliezol proste. Že ju aj navrtal a bol ako autor tej cesty. A vlastne keď pri tom lezení som zažil, že takú slobodu, že to, čo som prestával cítiť pri tom bojovom športe, tak som objavil vlastne pri tom lezení. Že je to úplne niečo iné? To lezenie a box, alebo majú aj nejaké spoločné prvky? Čo si využil, dajme tomu v tom lezení, že keby ste nejako porovnáš tie dva svety? Tak ako spoločne majú možno len tú disciplínu, že fakt, ak chceš byť dobrý, tak musíš preto niečo obetovať a ten tréning, Tréning, jasne. Že ten tréning a v tom lezení by som povedal, že ten tréning je ešte náročnejší ako v tom thaiboxe. To by som napríklad ja nepovedal. A to som si myslel, že keď som išiel na tréning bojového športu, konkrétne box alebo thaibox, tak som si povedal, že na ťažšom tréningu som nebol, takže si neviem predstaviť, čo musí byť teda to lezenie. Tak to lezenie proste by som povedal také viac komplexné a hlavne keď nezačneš liesť od dieťaťa, tak už nikdy nebudeš na svetovej úrovni. Absolútne nemáš žiadnu šancu, lebo vlastne ty, keď začneš liesť ako dieťa, tak tebe sa vlastne to telo prispôsobuje tomu športu a vyvíjajú sa ti šlachy, kluby a hlavne tie prsty. Takže tak, čo sa týka lezenia, také tie fyzické predpoklady alebo najsilnejšie stránky sú čo? No, sila prstov, nejaká koordinácia tela, potom nejaká vytrvalosť fyzická a samozrejme aj tá mentálna stránka. Častokrát, keď lezieš na skalách, tak fakt, že ty môžeš aj fyzicky na to mať, ale nedáš to psychicky, bojí sa spadnúť, bojí sa neúspechu. Tak... Taká odvaha tam je treba, hej? Že tak, no. A niekedy, keď lezieš v horách, tak fakt, že si ani spadnúť nemôžeš dovoliť, lebo ide ti proste o život. Cítiš sa teraz viacej taký slobodnejší a šťastnejší pri tomto športe? Tak áno. Čo sa týka samotného športu, že ten proces a to trénovanie, potom ten vlastne, pocit z toho, aký máš? Že v tých bojových športoch je to častokrát, že bojuješ proti niekomu. Snaží sa niekoho zlomiť a toto je vlastne, že bojuješ proti sebe a prírode a proste to nie je možné poraziť. A nejaká mentálna, takže musíme nejakú mentálnu odvahu a tak ďalej. Ešte som počul, že si mal tú možnosť sa stretnúť, teraz čo je kontroverzná osoba, Palihari, Pavol Vaško, že aké máš na neho spomienky? Je to tak vlastne.
prišiel trénovať ku nám do Žiliny, už si nepamätám, ako dávno to bolo. Tak kedysi fakt, že on bol dobrý zápasník a teraz keď vidím, kam to dospelo, tak už to s tým športom nemá asi nič spoločné. Čo sa týka toho lezenia, cítiš tam strach? Alebo tam ideš taký uvoľnený? Akože nenazval by som to úplne, že strach, ale rešpekt. Akože jasne, že sa občas človek bojí, keď je nadlezený nad nejakým istením a hrozí mu veľký pád. Ale fakt, že keď nemôže tomu človek podľahnuť, lebo... Mal si také situácie, že fakt si mal taký strach, alebo že ti išlo o život, alebo niečo podobné? Zažil som takéto situácie, napríklad s prvou takouto vecou som sa stretol, keď som liezol, že nebol som nejaký skúsený v tej dobe a liezli sme vidlový hrebeň solo vlastne. Nie je to nejaké náročné lezenie, ale išli sme bez lana a fakt, že pod tebou je 500 metrov ničoho. Bez lana a spravíš jeden chybný krok a asi tam, akože. A vtedy som zažil taký pocit, že keď som to dal, tak také naplnenie fakt, že... Také zadozučenie toho, že ešte ťa to viac nakoplo v tom lezení. Tak, no. A čo je najťažšie na lezení? Že skôr hlava, alebo potrebuješ mať fyzickú kondíciu, alebo všetko dokopy? By som povedal, že tá komplexnosť toho športu, fakt, že to je najťažšie, hej? Tak, že... Lebo je veľa vecí, že dajme môžeš byť silný, našlapaný fyzicky. Trénuješ v telocvični, si brutálne silný, prídeš na skaly vlastne a nevieš liesť. Aj tá hlava, no to je ako v zápase, ako v tom boxe, že ty môžeš byť pripravený fyzicky, nalapovaný, nasparovaný, ale keď ti odíde hlava pred zápasom, tak prehráš. No, keď ideš do toho, to je tak, hej? Že... Presne tak, že nemôžeš o sebe pochybovať, to je dôležité. No a to ma ešte zaujíma. Povedal si, že boxom si z časti skončil aj preto, že vlastne chcel si zarábať, vyšiel si školu. Dá sa lezením uživiť, alebo robíš to iba čisto ako hobby? Robím to úplne ako hobby a myslím si, že nedá sa. Nedá sa, hej? Čo sa týka sponzorov alebo nejaké súťaže, som videl, že sú na stenách. To je nič? Pre mňa je to už absolútne mŕtve tým, že som nezačal ako dieťa. Tak už nemám absolútne šancu proste sa vyrovnať. Nedá sa to dobehnúť a dotrénovať? Tam 13-ročné deti lezú lepšie, jak ja, vieš. Dobre, a na záver, teraz sa ťa ešte opýtam, aké máš ty cieľe v tom lezení? Chceš dolať nejakú skalu, alebo chceš ísť na nejakú súťaž, alebo aké máš ty cieľe do budúcna, čo sa týka tohto tvojho hobby, lezenie? Tak čo sa týka mojich lezeckých cieľov, tak je proste neustále sa posúvať. Keby zdolávať ťažšie a ťažšie prekažky na tej skále alebo na stene? Takže progres. Cíti ten progres a stále sa niekam posúvať a fakt, že tam je možnosť do nekonečna sa zlepšovať. No. Tak strih máme hotový, Michalovi sme urobili fade, trošku sme skrátili z vrchu, neboli to nejaké extra premeny, tu môžeme vidieť výsledok. A teraz sa presunieme na lezeckú stenu. Michal ma ide naučiť liesť a bude môj mentorom. Som zvedavý, mám rád nové veci, tak som zvedavý, ako to dopadne. Som zvedavý na tvoje prvé lezenie. No, čo povieš, že či mám nejaké predpoklady na to, možno začnem liesť. Miška sa mi inak doma smiala, že prídem a začnem liesť, že sa na všetko vyserem. Je to možné, uvidíš. Môže ma to chytiť ako teba? Dobre, tak sa teším a vidíme sa Laskale. Takže nachádzame sa už pred Laskalou. Michal, ja som si inak všimol, že ty keď si bol boxer, tak si sa obliekal úplne inak, ktorý si chodil ako ruský mafián, si mal také bundy, bombery a tak, a že teraz úplne sa obliekáš, tak mi príde, ako by som to nazval, že lezecky, že to je ako keby taká komunita alebo nejaká iná kultúra, že ako by si to opísal? Tak je to, by som nazval, že lifestyle, že ťa to úplne zmení. Predtým, keď som boxoval, tak si mal úplne iné hodnoty aj životné, vieš, že drahé veci na sebe si chcel zaflexiť. Takže zmenilo ti to ten šport, lezenie oproti boxu aj také životné hodnoty? Tak určite, hlavne tie životné hodnoty mi to zmenilo, že sa nedívam na človeka, čo má na sebe, ale čo má v sebe. Nechcel by som ten box akože hovoriť, že to je taká pozerina, ale že cítiš to, že ten box bol taký povrchný, že dvári tam tí... Tak záleží ako ktorý zápasník, fakt, že nájdu sa tam ľudia, čo si na to nezakladajú, ale potom, najmä tomu, nejaký Conor McGregor alebo tak, si videl, že proste rád zapozoval
Aha. Ukázal, že má peniaze, že má na sebe drahé veci a Jasné. tak. Dobre, tak ja sa už nemôžem dočkať, ideme na to. Ideme na lezeckú stenu. Prvýkrát v živote. Som zvedavý, aké to bude. And my guapi up, you could call me up. Since you know the face and the name, this is us. We the top 10, UGK the major, way not play it don't stop here. Traffic lights, we going, know the time until the clock hit. Bands on road, we doing digi to the whole block clear. Tak ty musíš iba po tých farebných? No po tých číslach, vždy iba po tej farbe. Vždy iba po tej lezieš, farbe, hej. aha. No tieto sú to 6 najľahšie, vieš, že napríklad 6-7, aha. to máš síce v previse, ale máš akože obrovské chyty a nie je to také ťažké proste, Aha, vieš, že aha. Áno, áno. nezáleží častokrát o ten profil, ale o to veľkosť chytov a náročnosť, ako sú od seba ďaleko a tak. Dobre, tak my ideme radšej tam na tie malé, hej? No tak podľa mňa najlepšie začať je na bouldroch. Vlastne to nepotrebuješ ani lano, ani sa nemusíš istiť. Michal je môj tréner teraz, tak nechám to všetko pod jeho vedením. Tak môžeme dať nejakú rozcvičku základnú. To je iba čisto na takú aktiváciu, vieš. Aha, aha. Zaujímavé veci. A preto je tam... Pohenty, hej? Hej. A to už iba cez ruky ide všetko. No. A to ja nedokážem asi, či? No asi nie, no. Čakaj. Kokos, no. A teraz hore, že? No hore. Kokos, no. Kámo, no tak to nie je sranda, Maťo. No tak teraz sme na bouldrovke a skúsime si nejaké úplne základy lozenia. Ten bouldering je taký najjednoduchší šport na to vybavenie, čo ti treba. Fakt, že ti stačia iba lozečky, máčo, môžeš liesť. A spadnúť môžem, hej? Dole, Vlastne vždy je, že kde je tá tabulka, to je začiatok. tak toto je začiatok. Takže toto. Vlastne a mal by si iba z tohto jedného začať. Musí začať ako keby 2 rukami z tohto. Aha. Vieš? Teraz už môžeš hociako. A teraz už hociako. Aha. Je dôležitá tá štartovná pozícia. Aha, aha. Takže tak. No a poď. Super. A ten posledný chyt musíš akože priručiť, tak, a môžeš zliesť. A tiež po zelených. To je jedno. To už je jedno. Chápeš. Chápeš to? Tu ideš iba po nohách. Pekne to strašne vyzerá. A ľahko, že ti to ide. Musíš sa postaviť na tú nohu čisto, na tú pravú, choď dole s ťažiskom a musíš postaviť tú druhú nohu. To sa bojíš, že to si 20 cm. To je ťažké, no, už. Že nastúpiš A takto. a iba sa dotkneš toho Aha, aha. a skočíš. Takto. No, tak. A teraz tam ísť? No, A teraz som si blázen. A musíš skočiť. Poď, Ako sa tam dočiahneš, kámo? To musíš skočiť proste. Poď, že sa odrazí a choď ľavou rukou znútra. A potom tú pravú, no. No, pekne. Tu sa môžem? Môžeš, to už je- jasné. Poď. Dal si. No, tak vlastne musíš postaviť tú nohu, zapojiť kor, ideš ďalej, postavíš nohu. To je extrém. Si už inak. Iná liga. Počkaj. No, poď. Poď vyme nožky, tak. Poď. Postav tú veľkú, vľavo, tak. A doľava poď, posledný chyt. To na tej skále potom ako ty kokos to dávaš? Keď tam nemáš také tie uchyty. Tak na skale to máš oveľa ťažšie tým, že nemáš žiadnu farbu, nevieš ako čo. Musíš vedieť čítať tú skalu, vieš. Môže sa ti aj rozpadnúť, nie? Tá Ako skala. občas sa aj to stane, no, že aj to patrí k tomu čítaniu tej skaly, že vlastne chytiť aj dobrý chyt, ktorý vie, že ťa podrží a tak. Ty kokos. To ja čo urobil? Ty kokos.
To je taká pomoc? No. Chápeš to? Tak opica. Keď nevieš niečo vyliesť, tak si dáš dole tričku a máš hneď 5% viac sily. Ukáž tie hličky. No, je to tam. Aha. Si, kokos. Aha, to ti ide. Teraz ideme vyskúšať lano, ale keď vidím tú výšku smerom do hora, tak asi sa poserem. No teraz uvidíme, či sa Mišo bojí, či nie. No. Môj život je v tvojich rukách. Tak. Dobre. A toto sú ľahké steny? Tak No, na to schvál sú- kvôli tomu, že hej. aby sa to vyliezlo, hej? Presne. Vieš, že toto proste Zážitok. ti nehrozí pád, lebo tu vidíš, že tu máš to lano a Aha. ty spadneš iba toľko, koľko ťa ja doberiem, chápeš? To nie je sranda. Čo si blázen? Poď. A ti nestačí, nie? Dávaj až hore. Teraz čo? Sadni si iba. Ťa teraz rýchlo spustím, hej? Nie? Počkaj, Mišo, ty kokos. Dobre, ty kokos, máte, ale to nie je sranda. Ťa? Hore už keď som bol v trišvetke, tak akože už mi aj redlo, ty kokos. Fú, ty kokos, kamo. Ako ono je to lezenie ľahké, ale tam začína pracovať tá hlava a ten strach Tak, no. z tej výšky. Tak na to bola ľahká cesta, vieš, ale No, kebyže ja nejdem už ešte nejaká... ťažku. Čo? Ťažku, ja už nejdem. Takže máme tu záver videa. Ja som veľmi rád, že Mišo ma zobral na lezeckú stenu, lebo fakt to vyzerá strašne ľahko, keď som videl veľa ľudí ako lezu, ale odporúčam každému, keď si to človek vyskúša, tak pocíti, že to není vôbec jednoduché a je tam viacero aspektov, hlavne fyzička, hlava, proste byť natrenovaný, pracovať s tou váhou. Čo ma dosť prekvapilo, že tie prsty, že sila v prstoch. A čo sa týka tejto najvyššej steny, tak ono to bolo úplne jednoduché, ale keď som išiel úplne že do tej budovy alebo tej výšky, tak začína tam pracovať tá hlava už a ten strach tej výšky. Takže obdivujem lescov a ešte viac, ktorí skúšajú, že solo. No a čo, ako by si to ty Mišo zhodnotil? Tak ako na prvý krát ti to išlo fakt, že super, no. Ani si sa nebál. Dobre. Aj fyzicky vidno, že niečo robíš. Dobre, takže ja ti ďakujem veľmi pekne za takúto skúsenosť. Ak sa vám video páčilo a chcete viac takýchto hostov, ako je Michal, ktorí si idú za niečím, za svojimi snami, tak mi dajte like, odber a kľudne koment. Týmto nás iba posuniete. Čaute. Čaute.